David, ja ďakujem za krásne predstavenie. Ak budeš mať 150 členný zbor, tak ja budem stále chodiť pre rady k tebe. Ja som zdedil ten zbor, ale ty si ho vybudoval. Takže je to úplne veľký rozdiel prísť niekde, kde 10 ľudí a začať niečo od nuly a vybudovať to. Takže veľmi sa modlím, že to tu tak aj bude. Ďakujem za príležitosť sa vám dnes prihovoriť. Je to už dnes moja druhá kázeň, ja to mám veľmi rád. A vždy, keď tu môžeme byť s vami vo vašom spoločenstve, tak nás to veľmi teší. Ešte sa chcem ospravedlniť. Budem rozprávať v cudzom jazyku. Dnes to bude taká charizmatická bohoslužba, lebo budem rozprávať v jazykoch. A teda v cudzom jazyku, v slovenčine. A počul som, že mladí ľudia pod 20 rokov rozumejú zhruba 70% slovenčine, teda tí, ktorí sú Češi. Takže ak niečo nebudete rozumieť, tak proste po mne niečo hoďte a ja to skúsim a ja skúsim to žiť po česky. A tí, ktorí sú Američania a rozumejú po česky a majú poslúchať mne v slovenčine, tak ja vám to pak pošlu, že o čem to bylo asi, ale verím, že to dáte. My keď sme medzi vami s rodinou, sme tu už taký nejaký 6., 7. krát, tak jedna z vecí, ktorá robí vaše spoločenstvo výnimočným, sú práve tie deti, ktoré máte. A je to úplná nádhera a veľmi sa tu ku vám vždy tešíme. Ste asi jediný zbor, ktorý som videl, kde je 10 dospelých a 25 detí. To som ešte naozaj, alebo 20 detí. A byť rodičom je veľká radosť, asi mi dáte za pravdu. A ja ako kazateľ, pre mňa je rodičovstvo zdrojom mnohých inšpirácií pre môj vzťah s Bohom. A dnes budeme mluviť o jednej takejto inšpirácii. Ja vám dám takú hypotetickú situáciu, na začiatok vám načrtnem. Dieťa, ktoré prichádza za svojim rodičom s každou blbosťou, ktorá ho napadne. To sa nikdy nemôže stať, však? Deti to nikdy nedelají. V kuse sa vás niečo ptá. V kuse za vami chodí, v kuse od vás niečo chce. Je hypotetická situácia, ktorá sa nikdy nemôže stať. A niekedy sa pýta niečo dôležité, inokedy zdieľa nejaké drobné radosti, nejaké starosti, inokedy zasa dokola opakuje tú istú vec. Ako reagujete vy ako rodičia? Nemusíte odpovedať, ale tipnem si, že asi nikto z nás svoje dieťa nevyhodí z domu, keď za nami stále chodí s tými istými vecami však. Nikto z nás ho nepotrestá, ani ho nevydedíme, že teda nedostane nič. Naopak sme radi, keď sa nás deti pýtajú. A aj keď to robia častokrát nezmysly a opakujú dookola, tak my im to vysvetľujeme. Dokonca niekedy sa rodičia tešia z toho, keď dieťa k nim prichádza, pretože to znamená dôveru. Znamená to vzťah a lásku. Premýšľam niekedy, aké to je z našej strany smerom k Bohu. Neviem ako vy, ale ja veľmi často premýšľam nad tým, ako Božie dieťa, všetci sme Božie deti, v tom zmysle, že či je to v pohode obťažovať Boha mojimi neustálými otázkami, prosbami. Nemali by sme sa niekedy ako veriaci ľudia hanbiť, mať nejaký stydeť sa. Nemali by sme sa stydeť za to, alebo sa zdráhať Boha našimi problémami. Boh je všemohúci, zná naši budúcnosť, on vie všetko, on vie, čo sa stane. Posledná vec, ktorú Boh potrebuje od nás je, aby sme mu hovorili o našich potrebách, o našich túžbách, o našich problémoch. A nielen, že on ich už dávno vie. On už dávno vie, ako to celé dopadne a skončí. A tak na čo ho s tým obťažovať? Si kladiem túto otázku. A toto sú otázky, ktoré rieši tento náš dnešný text. Keď si čítate podobenstvá, tak potrebujeme tam v nich odhaliť tou hlavnou otázkou. Čo je tou hlavnou potrebou? Ešte vám to neleze na nervy, ešte to nemusím zahodiť. V podobenstve je tam veľmi dôležitá otázka. A Ježiš hovorí, niekto z vás má přítele, o polnoci k nemu pôjde a povie, priateľu, požičaj mi 3 chleby, lebo prišiel ku mne priateľ z cesty, nemám ho čím ponúknuť a on znútra odpovie, neobťažuj ma. Dvere sú zatvorené, deti sú už so mnou v posteli, nemôžem vstať a dať ti. A možno, že tá otázka znie na začiatok, aspoň sa nám zdá na prvý pohľad, že tu rieši otázka, akých máš priateľov. Zavolá ti, napíše ti kamarát, alebo zavolá ti kamarát o 11:00 v noci. Ahoj Davide, tuto som za Plzňou kúsok, pichnul som, mám problém, nemôžeš pre mňa prísť? To sú také úžasné otázky však, že o 11:00 v noci.
No, ako keby toto podobenstvo hovorilo, že tak samozrejme všetci máme priateľov, ktorí by nás neodmietli alebo by nám pomohli. Ale nám je úplne jasné, že toto podobenstvo nemluví o priateľoch. Hovorí o našom vzťahu s Bohom. A Ježiš o tom hovorí. Poďme sa na to pozrieť, o čom nám hovorí tento príbeh, čo sa týka vzťahu s Bohom. Koho tu máme? Máme tu 3 ľudí v tomto podobenstve. Máme tu toho, neviem, či máte v češtine také krásne slovenské slovo úbožiak, alebo chudák. Máme tu chudáka, ktorý cestoval celý deň, celú noc, v chladnom večeri, po dní strávenom v horúčave, konečne došiel do domu svojho priateľa, kde vedel, že po dlhom únavnom dni mu ponúknú jedlo, prístrešok na noc, aby tam mohol zostať. Zaklopal na dvere a očakáva podľa vtedajších kultúrnych záležitostí pohostinnosť. Na Blízkom východe sa to v kuse dialo. Že proste, keď má priateľ núdzu, musím ísť. Dnes je to ťažké si to predstaviť, že vám niekto o polnoci zaklope pri dverách, pretože zavoláme políciu, to je prvá vec, čo urobíme, alebo zoberieme nejakú zbraň, alebo neviem, čo máme doma. A psa, alebo manželku, ja by som poslal manželku, to je bezpečné. Ale vtedy to bolo bežné. Hovorím, dnes si predstavme, 23:00, kamarát volá, pokazilo sa mi auto, som v kúsok za Plzním, môžeš přijít. Druhý človek je tam tento možno ešte väčší chudák, ten domáci, ten, ktorý si uvedomil, že má problém. Pretože dal svojej rodine, dal jej večeru, všetko doma zjedli a to nebol znak toho, že boli chudí, to bol znak toho, že vtedy na Blízkom východe ste chodili každé ráno do obchodu, aby ste si kúpili jedlo, aby ste navarili obed, večeru, ale aby sa nič nepokazilo do druhého dňa, pretože druhý deň pôjdete znovu do obchodu. Čiže situácia, ktorá nastala, bola celkom očakávaná a bežne sa diala vo vtedajšej dobe. Ale bola to nepríjemná situácia. Viete si to predstaviť, fakt, že vám niekto píše naozaj v noci, alebo večer, alebo vám zaklope priateľ a už si pomyslíte, že čo to bude zase, čo bude chcieť. Hej. Poznáte všetci tie situácie, aj keď sme dobrí kresťania, máme dobré srdiečko, ale nie je to vždy to najlepšie. Hej. A vy ho nemáte čím ponúknuť. A preto, napriek tomu, že bola polnoc, tento človek ide ku tretiemu priateľovi, ku tretiemu človeku, aby mu pomohol. A tento tretí, možno, že to je najväčší chudák z nich všetkých, on má najťažšiu úlohu. Komu sa chce vstávať uprostred noci, aby dal svojho jedla, nie pre svojho kamaráta, ale pre kamaráta môjho kamaráta? Kto z nás by to urobil? Prečo nemôže byť tento kamarát môjho kamaráta zodpovednejší? Prečo ma musia budiť? Čo s tým ja mám? Ja s tým nemám absolútne žiadnu vec. Očividne ho to neteší, keď si to čítame. A celkom zdvorilo, keď si to všimnete. Moja žena a deti spia v posteli, mal som dlhý deň, sme všetci unavení, nechaj ma na pokoji. Aké by sme mali otázky na jeho mieste? Tak ja neviem o tom, že by človek zomrel od hladu, keby mal vydržať do rána, však? Úplne v pohode by to vydržal. Prečo tu niekto budí mňa? Nezomrie, plus vo vtedajšej dobe bolo veľa zámkov na dverách, hej, otvárať, odomýkať, deti tu spia, hej, viete, aké to je, keď máte malé bábätka. Číslo 1 pravidlo je nikdy nebuď spiace dieťa, ak ho zobudíš, tak si o to koledoval. A všimnite si však, k akému riešeniu dôjde tento muž. Uvedomí si jedno, že jeho priateľ má tak silný pocit zodpovednosti za svojho ďalšieho priateľa, že mu bude búšiť a klopať na dvere ešte veľmi dlho. A logicky tento muž premýšľa. Tak nechce sa mi postaviť sa, aby som išiel a dal mu jesť, pretože nechcem zobudiť ženu a deti. No ale keď tu bude ešte hodinu búchať a klopať a kopať, tak aj tak mi zobudí tú rodinu, aj tak mi zobudí tú manželku, aj tie deti. A tak tu čítame, že radšej vstane a dá mu tie 3 chleby, len preto, aby svojho priateľa uspokojil a dal mu, čo potrebuje. Ježiš hovorí, říkám vám, že aj keď nestane a nedá mu proto, že je jeho přítelem, stane a dá mu, co potrebuje pro jeho neodbytnosť. A jeden teológ, A.T. Robertson, tvrdí, že toto je jediné miesto v Novom zákone, kde sa slovo neodbytnosť.
teda toto grécke slovo, ktoré je trošku taká teologická nezhoda, lebo niektorí ho prekladajú ako nehanebnosť, iní ako nepríjemnosť, dokonca niektorí drzosť, alebo niečo ako byť bez studu. Proste jeho přítel nemá stud. Nehambí sa mu klopať na dvere ešte hodinu a otravovať ho a nedá mu pokoj, kým sa on nepostaví a kým mu nedá jesť. Preto radšej on sa zobudí, vstane, lebo to je menší problém, ako tam mať do 1:30 v noci svojho otrávneho priateľa. Pre priateľstvo, ale pre jeho nepříjemnosť, pre jeho neodbytnosť dostal ten človek to, čo potreboval. Nie preto, že má dobrého přítele, ale preto, že bol otrávny, že bol neodbytný, že bol drzý. A ešte jeden význam je tohto gréckeho slova nepovedal, a ktorý je kľúčový, a to je odvážnosť. Ono to chce trošku odvahu, že? Neviem, či máte takých ľudí v živote, vo svojej blízkosti, ktorí sú neskutočne otrávni, ale takmer vždy dosiahnu, čo chcú. Proste idú a vybavujú a papiere a stoja na úradoch a vystoja si veci a dostanú také veci, ktoré my ani si nevieme vybaviť. A vždy im niekto vyjde v ústrety, vždy im niekto pomôže. Pre svoju odvážnosť prosiť dostal tento človek to, čo potreboval. Odvážnosť žiadať v nevhodnom čase to, čo bolo v súlade so zákonom, čo bolo v súlade s kultúrnou tradíciou, nebolo to nič protizákonné. A tu vidíme, poďme na tú paralelu s našim životom, s našim vzťahom s Bohom a s našou modlitbou. Náš Boh nám dáva povolenie si prosiť, žádať, modliť sa, klopať, búchať, kopať a byť neodbytný a ísť si za tým s drzosťou, s neodbytnosťou, s odvahou a žiadať to, čo potrebujeme. Ja vám to ešte trošku teraz preženiem takou hyperbolou a tú drzosť, tú nestudatosť. A ja som túto hyperbolu pochopil, keď som mal 17 rokov. Ja neviem, či tu má niekto 17, asi ešte nie. Keď som mal 17 rokov, tak bol som už veriaci mladý muž, miloval som Pána Boha, ale druhá najdôležitejšia vec na svete bola Zuzana. Zuzana bola veľmi krásna holka, ktorá nevedela, že existujem, samozrejme, a tak moje modlitby boli celé sa točili okolo Zuzany. A ja vám poviem, čo som si vtedy uvedomil, keď som mal 17 rokov po jednej modlitbe. Modlil som sa asi takým nejakým štýlom, že Pane Bože, Ty si Búh neba a zeme. Ty spravuješ celý vesmír. Celú zeme guluj. Nič sa nedieje bez toho, aby si o tom nevedel. Ani jeden vtáček nepadne na zem bez toho, aby si o tom nevedel. Žiadna rastlinka neporastie bez tvojej vôle. Žiaden nemôže žiť bez toho, aby si mu to ty, Boh, dovolil. Celý vesmír držíš vo svojich rukách. Správuješ celý vesmír a bez teba by celý vesmír spadol a celý vesmír prestal existovať. Ale ja ťa teraz prosím, aby si sa zastavil, aby si prestal riešiť čokoľvek iné, sadol si tu ku mne a začal sa zapodievať tým, že sa mi líbi Zuzana. Veľmi by som ju chcel za manžela. Čo s tým udeláš? Aké sú naše prosby? Predstavte si to. Alebo, Pane Bože, nechaj teraz všetko, čo robíš a príď mi pomôcť, pretože dieťa má horečku. Má soplík, začalo kašľať, ja potrebujem ísť do práce, poď s tým niečo udelať. Alebo, Pane Bože, potrebujem extra 6 000 korún, pretože prišiel účet, ktorý zaplatiť. Nechaj všetko, čo existuje, všetko, co deláš, mi to pomôcť udelať. A takto musíme rozumieť tomuto podobenstvu. Čo nám chcel Ježiš povedať? Ja si myslím, že je niekoľko vecí. Ježiš nám chcel povedať v prvom rade to, že nám na našich modlitbách musí záležať. Musíme v nich byť vytrvalí. A 9. verš to hovorí. Proto vám říkám, proste a bude vám dané, hľadajte a nájdete, klopte a otvorí sa vám. Ježiš chce, aby sme sa neustále modlili, aby sme hľadali, aby sme prosili s vytrvalosťou. A to nám musí byť z tohto príbehu zrejme. Ten muž búchal, klopal, išiel si za mám tu hladného kamaráta, pomôž mi. A ďalší teológ Richard to vysvetľuje vo svojom komentári, príklad matky a dieťaťa. Ak je jeho matka na blízku a vidí ju, tak sa jej pýta a prosí ju o veci. Znovu a znovu a znovu.
Čo sa stane, keď matka odíde do vedľajšej miestnosti? Dieťa ju hľadá. A ak ju nevie nájsť, lebo je zatvorená, tak dieťa klope, búcha, aspoň moje deti, klopú, búchajú, sú neskutočne otrávne, kým neotvoríme a maminka sa neobjaví. Ježiš chce, aby sme klopali a hľadali vytrvalo. Aby sme búchali, aby sme klopali a aby sme nemali vytrvalo Boha prosiť. Ježiš chce, aby sme sa takto modlili, chce, aby sme boli vytrvali a čakali na odpovede od Neho. My si niekedy myslíme, že musíme byť, že Boh musí byť unavený z našich modlitieb. Že sa mu nechce odpovedať. Prečo by sa Boh mal starať o to, že ja tu mám dieťa, ktoré začína mať soplík? Prečo by som mu o tom mal stále hovoriť? Lenže Ježiš nám hovorí, že on chce, aby sme neustále mu hovorili o našich problémoch. Jeho neunaví poslúchať svoje deti. A zároveň to ukazuje na to, že Ježiš chce, aby nám záležalo na našich modlitbách a prosbách. Biblia nám hovorí, že Boh sľubuje odpoveď tomu, kto usilovne hľadá. Boží princíp. A ja rozmýšľam, koľko z mojich modlitieb nebolo vyslyšených pretože mi na nich nezáležalo. Nemyslím teraz na Zuzanu, ale koľko modlitieb proste povieme, Páne Bože, potreboval by som, daj, požehnaj, ale reálne nám na nich až tak nezáleží, že by sme ich znovu zopakovali a modlili sa za ne týždeň a 2 týždne a 5 týždňov a 2 mesiace. Jednoducho neprosíme, nehľadáme, neklopeme, lebo nám na tom až tak nezáleží. A prečo by sa mal Boh starať o niečo, na čom nám nezáleží? Alebo na čom nám záleží málo? To je ten princíp, ako keď máme zdravotný problém, ale nejdeme k lekárovi, k doktorovi, nezoženeme si léky a potom sa hneváme na lekára, že nám není lépe. Hneváme sa, zlobíme sa na systém. Ale tá najhlavnejšia aplikácia tohto podobenstva, a pri nej chcem zostať už do konca, a už sa blížim ku koncu, je to slovo odvaha. Slovo odvaha. Ja vám hovorím, proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klopte a otvoria vám. Lebo každý, kto prosí, dostane, kto hľadá, nájde a kto klope, tomu otvoria. Ježiš nás vyzýva k tomu, aby sme mali odvahu chodiť a klopať a hľadať. Aby sme búchali a hľadali riešenia, pretože kto hľadá, ten nájde. Kto klope, tomu bude otvorené. Vezmeme si ten text toho podobenstva. Ten človek by nezomrel od hladu. Možno by mu trošku nejaké zvuky mal v břiše, ale nebola to urgentná, život ohrozujúca prosba. A takisto bola 3 chleby pre jedného človeka. Na čo? A Ježiš nám hovorí, proste hľadajte, búchajte, klopte, lebo Boh nie je unavený, Boh nespí niekde, ale Boh je ten, ktorý nespí, ktorý nedrieme a o čo viac on vstane a dá nám to, po čom túžime. On nám nehovorí, že neotravujte Boha, dajte mu pokoj, pokiaľ to nie je život ohrozujúci. Nemodlite sa, kým dieťa nemá aspoň 39,5, hej. Počkajte. On nehovorí, že neinformujte Boha o svojich problémoch a o svojich potrebách, lebo veď však ja všechno vím, ja všechno znám. On hovorí, choďte a hovorte mi všetko, každú maličkosť, každú potrebu, každú prosbu, každú vec, ktorá je v jeho vôli. Príďte a povedzte mi to. A on nám to dá nájsť, on nám otvorí. Majme odvahu sa nebáť dávať Bohu svoje záležitosti. A prečo je to tak? A to už je to úplne posledné, čím Ježiš končí. Ježiš hovorí, varie medzi vami otec, ktorý by dal svojmu synovi kámen, když ho prosí o chleb, alebo hada, když ho prosí o rybu, alebo mu podá škorpióna, když si pýta vejce. Keď teda vy, hoci ste zlí, umíte dávať dobré dary svým detem, o co spíš dá nebeský otec Ducha Svatého tým, co ho prosí. To som preložil zo slovenčiny, dobrý som, nie? A to bolo pekné v češtine. Napriek tomu, že my pozemskí ľudia sme hriešni. My sme hriešni otcovia, ja som hriešný otec, ale je strašne málo vecí, ktoré by som odoprel mojim deťom. Je veľmi málo vecí, ktoré by som im nesplnil. Položil by som za ne život. Keď ideme do obchodu a oni povedia, že autíčko, prosím, tak ja už sa hneď pozerám, že kde je autíčko, ktoré si kúpime, ktoré ešte nemáme. Hej. A manželka mi vysvetľuje, že 10 minút sa s ním bude hrať a zahodí ho a zase bude ďalšie peniaze zbytočné. A mne je to úplne jedno. Aj ona ich má rada, ona im ich tiež kúpi, tie autíčka. Ale ak my, pozemskí hriešni rodičia, otcovia, matky, dokážeme milovať takto svoje deti, o
O čo spíš, náš nebeský Otec, ktorý je dokonalý, svatý, majestátny. A on nás vyzýva, aby sme k nemu prišli smiele, aby sme k nemu prišli odvážne, bez strachu, bez obáv, aby sme mu otvorili svoje srdce a povedali mu, po čom túžime. Akokoľvek je to smiešné. Akokoľvek sa nám to zdá, že je to blbosť. Akokoľvek si myslíme, že ho to nezaujíma. Pokiaľ je to v súlade s Božím plánom a s Božou vôľou, že to nie je hriech, nebudeme ho prosiť o hriech, tak to dávajme Bohu. Ráno, či večer, či o polnoci, buchajme, klopme a hovorme Bohu. A nie je toto úžasné, že máme takého Boha? Neviem, koľko pozeráte Tlapkovú patrolu, ja musím. Hej, ale jedno z tých hlavných hesel je, že práce neodolá naši tlapce. A potom druhé je, že žiadna tlapka není príliš malá alebo príliš veľká. A toto je presne rovnaké. Hej. Keď si toto zapamätáte, to bude super. Není žiadna prosba tak malicherná, tak malá, tak hlúpa, tak obyčejná, tak obmedzená, tak malá, že by ju Boh od nás nechcel slyšet. On už dávno predtým vie, ty ešte ani nevie, že tvoje dieťa ide mať soplík a horečku. On vie, že bude mať soplík a horečku a on ví, co sa s tým udelá. On dávno predtým vie, že ty budeš potrebovať tých pár tisíc korún na opravu auta. Ešte predtým, než sa to auto vôbec porouchá, on to už vie. Ty ešte ani nevie, že máš chorobu, a za ktorú chceš prosiť. On to už dávno vie, že ju máš. Ale predsa nás vyzýva a povzbudzuje, aby sme sa modlili. Aby sme sa za to modlili, búchali a klopali. Máme skvelého, úžasného Boha. Choďme k nemu. On nespí, jemu deti nespia, nemá tam zatvorené na 15 zámku, nepotrvá mu dlho to otvoriť. O čo viac on, ktorý je dokonalý otec, dá svojim deťom. Budem sa teraz modliť. Pane Bože, je to absolútne fascinujúce, že Ty, svätý Boh, dokonalý, ktorý držíš celý vesmír, bez ktorého by celé stvorenie padlo, máš nielenže čas riešiť naše bezvýznamné maličkosti z nášho pohľadu, ale Ty to dokonca chceš riešiť. Si ochotný si s nami sadnúť a naslúchať tomu, čo potrebujeme, dookola, znovu a znovu počúvať, čo chceme, a prečo nám je zlé, aké máme problémy, čo potrebujeme. A o to je to viac fascinujúcejšie, že ty už dávno vieš výsledky. Ty vieš dávno, ako to dopadne a nesmeješ sa nad nami, nekrútiš očami, ale sedíš a počúvaš nás a objímaš nás a dávaš nám absolútnu slobodu prísť za tebou kedykoľvek s prosbami. Dokonca to vyžaduješ, teší ťa to, robí ti to radosť a chceš, aby sme to robili. A tak my, aj keď sme zlí a hriešní, vieme milovať svoje deti, tak vidíme, že tá tvoja láska je omnoho väčšia, ako si my vôbec vieme predstaviť. Ďakujeme ti za to, že tá tvoja láska išla až na kríž, kedy si zomieral za naše hriechy. A tá tvoja láska išla omnoho ďalej a do takej miery, že nám pripravuješ miesto v nebeskom kráľovstve, kde sa tešíme, do ktorého sa radujeme, ale vieme, že tu máme ešte svoju úlohu, tak nám dovol, aby sme svojimi problémami a svojim životom a radosťami a starosťami mohli prechádzať s tebou a s vedomím, že máme otvorené dvere prísť kedykoľvek k tebe, s čímkoľvek, čo máme vo svojom srdci. Prosím ťa, aby si požehnal tento zbor, toto zhromaždenie týchto ľudí, Pane, aby si im bol blízky, aby si bol svetlom ich životov, stredom ich životov, ten, kto s nimi kráča každý deň. Amen.